starí páni, mladá chasa, popredku sám starý svat, čo zná pekne vinšovať, hlasom silným spevavým. Čim, čarára, čim, čim, čim. I ostatný chaska známa, medzi nimi tata mama, družice a ďalšie vtáčky vážne idú do susedov na pýtačky. A starý svat rečie hneď, sotva, že ich usadili, čo sa zišli, po čo prišli a hneď vážnu o nich pýta odpoveď. Gazda mlčí, hlavou kýva. Že vraj áno, tak to býva, odjak živa. A že dobre bude veru, náda dievku, keď ju berú. Mamka sa však vyhovára. Ešte nevie oprať čaty, ani nemá čo jej treba, pre príhody, pre nehody, periny a činovať. Starý svat len krídlom hodí. Dajte, nebudete banovať. A i otec hlavou krúti, že i dievka nemá chuti. A keby ona rada, že je ešte veľmi mladá, kvítajú, že ju ešte nedajú. A lála, i mladý zať, čo môže vychovať. A mladý zať všetko hrdie. Čo len to, už dálko bude, len ju dajte, nebudete banovať. Ale starý, čo si kde si, vraj ten mladý stvára besi, že všetku na ňo zlého, dať si dceru za nedačo, prejdú pre ňu ešte iní do leta, inak čekajú pudenko popteta. Krútia hlavou z jeho strany a tu tata nahnevaný, v očiach sa mu zlostne zažne, skočí, vstane. My sme vážne prišli pýtať vašu dievku a tuhány na dolievku sa nám iba dostane. Poďme, že... Idú, synu, nájdeme ti krajšiu ibu. A vám teraz starú dievku. A mrzutí z toho veľmi poberajú sa von dvermi tu domáci. Milý knochu, počkajte, že ešte trochu. Poďte i vy našu pieku. Máte syna, ale čo? Iba také vedačo. A vy dievku cifulienku. Nič nerobil, čo je živý, ani ženu neuživí. Daj sa svete zavelá, takú paniska si. A váš varí zo zlata, pekne chodí strapatá. A šklbán iba z mísi, súpnica jej veď nevisí. Hlupák nevie prelieť slova, a má oči ani som, a nohy ani sahne. Nech sa stane, čo sa stane, našu dievku nedostane. Ešte slovo, moji milí, boli by sa pokrčili, nechcú zrazu spoza pietky, kam sa v strachu skryla. Bola čím smele nezavolá. Krič. Nech je skluba, nech je, ne? A vám všetkým na podnet, vás je veľa, on je sám, ja ho predsa rada mám. Skríkli všetci. Tichucha, to je múdra mladúcha, keď je takú žveru, tiež sa títo a zoberú. S radosnou už novinou rozlietli sa dolinou. Hostím púšky stane, ale keď sa navráti, ničoho im nedajú. Neboj sa, ale tu sa staví, ako si hovoril. Ja mám fotky, čo to je brat misionár na Ukrajine. Aj my teraz. Ďakujeme našim deťom za pekné vystúpenie. Tak ako každý program, i náš sa schyľuje ku koncu. Na záver mi nedovolí neprečítať jednu informáciu, ktorú sme sa dočítali v knihe Príjmenia a iné posmešky dedín a miest na Slovensku, kde sa o lome píše takto. Lom nad Rimavicou, Vrchovci. Ich príjmenie vyplýva z nadmorskej výšky, akej žijú. Jednoducho povedané, žijú vo vrchoch. A ďalej. Poľák sprostá. To sú prisťahovalci zo severu, tak kde z Oravy, tam od Poľska. Aj rozprávajú ako Poliaci. Oni boli vo všetkom iní, ako my ostatní a inak aj robili. Vraj informátor zo Sihly. Tak už vieme, odkiaľ vietor fúka. Žinkujeme píkne. Ale dosť bolo srandy. Kniha, ktorú sme dnes slávnostne uviedli, Vrchárske chodníčky, je venovaná neoficiálnemu 300. výročiu prvých prisťahovalcov do obci Lom nad Rimavicou a okolia.
Nebyť nich, veru nebolo by dnes ani lomu, ani nás, ba ani tejto slávnosti. Všetko to bohatstvo, ktoré nám zanechali naši predkovia, majme v úcte. Pozývam vás po ukončení programu na výstavu do Pištovho dvora, aby ste si niektorí pripomenuli a po niektorí i lepšie spoznali pôvod a život lomovských ľudí. Na záver by som chcela pozvať medzi nás Veroniku Sojkovú a pána magistra Ľudovita Kubiša, ktorí nám prednesú básne z tvorby autora inžiniera Emila Rončáka. Emil Rončák, modlitba goralského usadlíka. Daj, Pane Božej milosti, zbovnosť logo, odpúšť viny. Očist duše od gryšnosti, pošvinč viac tejto hodiny. Chronož dziś na wieczne wieki. Daruj szczęście, nogom šili, mocné rinky celé roky by jedzenie dorobili. Kolcujeme na polome, Česko chleba dorobiome. Glod, chudobe máme v lome, domky z dreva si stawiome. To jest w kopcoch gniozdo nase, dzierży ciepło w rodzinie. Ochroniuje nos w niecasze, zehnoj w górach, dziedzinie. Tichom ochutnávať vôňu. Slnku som sa vybral ochladiť poznanie do horskej záhrady. Už som nepoznal v detailoch, v zmenách jej záhady. Potom som len postál, pocitil tvar vzácna. Cítil viac zvedavosť, dýchom sviežosť nasal, zraku doprial krásna. Možno nemá vládu nad každým, kto príde. Nie každý návštevník pocíti, nenájde náhradu, ak raz s nej odíde. A keď ju človek zušľachtí, vynoví, nadýchne vrchárskú náladu, vľudnosťou osloví, potom je návštevník svoj chodník obnoví. A chce si podriemať na madraci machu a počuť šumieť ticho, ochutnávať vôňu smreka, jedle, buka, záhrada, planiny, priehrštím panenstva, to všetko ponúka. Nech sa páči. Ďakujeme vám všetkým, že ste prišli medzi nás a spolu s nami oslávili uvedenie knihy Vrchárske chodníčky. Všetkých vás pozývame na lomovskú zábavu, ktorá bude tu na dedine. Ďakujeme. To je tak, no? Práve. Čo? No, dětka. To títo chlapci nie je domov, ale my ideme však. Oni sú. Tak budem pozrieť, kde čo hrajú.
Tak on sa toho možno aj raz baví. Co s tým bude robiť? Tento zámok, tu bol zámok, ten starodávny. Len gazdina mohla domknúť a deťom čo dala. Že si chodila ako do chladničky. Vieš to? Toto je ten systém. To už povypadovalo, mafom sa nabíjalo, nie? Poďte sa, lebo nie. A stojí to, koľko rokov stojí? 150.